Ahoj, je 6 hodín ráno a Kvarko ešte spí. No ale to som nechcel vraveť. Po fórach sa video bude mať trošku šum, lebo je tu málo svetla. Po fórach sem tam sa vyskytne diskusia, že na čo položiť akvárium. Či na molitán, či na karimatku, či na polystyrén, či na nejakú tvrdenú gumu, či na neviem čo. Napíš aj ty do komentára, na čo máš položené akvárium. Už pár desaťročí ja osobne preferujem polystyrén. Zdá sa mi ako dobrý, zdá sa mi, že proste to akvárium na tom dobre sedí, dobre pracuje. A tak. No. Ja tu mám tiež do jedného fóra som ale omylom napísal, že mám dvojku polystyren, to je jednotka polystyren tunak. A tunak mám bukasovú dosku, ešte pod tým. A zakryté je to lištou, vidíš to. Aj tam lištou. No, ale veď ti to ukážem, len si musím k tomu láhnuť. No, ja. Vidíš? Takže pekne doska po celom tom dne, to je zo skrine, je to také odobraté a využité vlastne, aby to bolo, aby proste tá opora toho akvária bola aj v strede. Ja si myslím, že to je OK a potom je tu tak samotný polystyren, ktorý perfektne sedí. Ono ja neviem na tie karimatky, akože keby som to mal uložiť, tak sa mi to dosť nepáči. Lebo predsa len to prehnutie tej konštrukcie tam nejaké to je. Aj keď som síce podkladal nožičky, hej. O, zaostri. Tak nič, malo svetla. Aj keď som to podkladal tie nožičky, ale tak to prehnutie tam je. Nebodaj, že by bola ešte nejaká skrinka alebo niečo také. Tak proste skrinku tiež prehne v strede a posadiť to na karimatku, no neviem. A aspoň ju preložiť zo pár razy a tak to tam posadiť, nech to má aj oporu, predsa len ak to prehne ten spodok toho akvária, aby to nebolo iba len na tom pravom a ľavom kraji, ale aby ten aj stred niečo pružilo a aby nebolo to len na tých krajoch. No, nie že to bude ako keď som pozeral jeden príspevok, tak vlastne akvárium mal posadené len na tých rámoch. Tam mal tenučku tú karimatku, ktorá sa mu sploštila na milimetrík tou váhou. Akože to je také riziko, že časom to akvárium v tých spojoch pustí. Taktiež som aj zastanca, že keď už raz má to akvárium nejaké to miesto, tak by sa mu to nemalo meniť, nemalo by sa rúšať. No veď napíš aj ty svoj názor do komentára, či to súhlasíš s tým alebo nie. Ešte dobre, že mám malé osvetlenie, slabé teda osvetlenie, tamto je pavučina v konom v kúte. Toto je ten zdroj, čo som vtedy video prerábal. Dám, prelinkujem to na koniec videa ohľadom tohoto zdroja, môžeš si ho tiež pozrieť. Pozri, ako nachytal špinu, to na skval nechávam. Keď ho budem akože čistiť tak, aby som mohol natočiť ďalšie video ohľadom čistenia počítačového zdroja. Aj z vrchu nachytal bordel aj odpredu prachu. Aj vlastne prakticky som ho nefúkal odvtedy, ako som ho letoval a prerábal, tak vlastne odtedy som ho sa ho ani nedotkol, čiže je plný prachu. No, video na ten zdroj budeš mať na konci. Tam ho prelinkujem odkaz. Ak nezabudnem. Dobre, to bolo len také kratučké video, takže napíš svoj názor, na čo máš položené akvárium, čo si ty myslíš. No a hlavne nech ti to pláva a hlavne nech máš zdravé akvárko. Čaves. Aha, bubi. Mimo toho odrazu steny a tak. Dobre, čau.